Dobrý deň, prajem. Vítajte na dnešnom decembrovom Starostovi online, ktorý je posledný v tomto roku. Ako obvykle, na úvod nejaké informácie z našej strany a potom príde opätovne priestor na vaše otázky, na ktoré sa budem snažiť odpovedať a na ktoré nebudem vedieť odpovedať ja, tak kolegovia z komunikačného oddelenia dohľadajú a odpovedajú na všetky ostatné vaše otázky alebo preposielajú podnety iným na iné samosprávy, ako napríklad hlavné mesto, na ktoré sa zvyknete veľmi často, alebo na otázky, na ktoré sa zvyknete často pýtať, patria nie nám, ale povedzme hlavnému mestu. Prvá vec, rozpočet. Na poslednom zastupiteľstve sme schvaľovali rozpočet mestskej časti na rok 2024. Rozpočet je schválený v sume viac ako 70 miliónov eur, čo je v porovnaní s rozpočtom roku 2023, kedy sme vstupovali do rozpočtového provizoria zhruba o 13 miliónov viac. A zostavenie napriek tomu nebolo jednoduché, lebo požiadavky na výdavky sú častokrát väčšie, ako umožňujú rozpočtové príjmy. Aktuálne máme totiž veľa projektov, ktoré by sme chceli dokončiť a samozrejme začať aj ďalšie nové. Snaha je získať aj čo najviac prostriedkov z externých dotácií a doplniť prostriedky z rezervného fondu na to, na čo treba. Najviac financií opätovne ide na materské školy, základné školy, jedálne, klubovne detí, je to 36 miliónov eur z celkového rozpočtu. A najvyššou prioritou na nasledujúce 3 roky bude najmä obnova povrchov chodníkov, asfaltových povrchov chodníkov a okolitých verejných plôch zo zelene. Týmto chceme nadviazať na pilotný projekt z tohto roka na uliciach Ševčenkova, Fedinová v okolí športovej haly Prokofievova. Aj vďaka vlastnej technike by sme mali vedieť opravovať chodníky na výrazne väčších plochách a o mnoho lacnejšie ako v minulosti. Priamo na túto časť je vyhradených v roku 2024 viac ako 3 milióny eur. Nemalé peniaze takisto pôjdu do modernejšieho úradu sociálnej pomoci, sociálnych služieb, kultúry, športu. Čo sa týka kapitálových výdavkov, v minulom roku, oproti minulom roku tiež narastli, kým v roku 2023 to bolo okolo 1,5 milióna eur, tak na rok 2024 je to viac ako 2,6 milióna eur. Podľa investičného plánu, ktorý počíta najmä so zapojením externých zdrojov financovania, budú tieto prostriedky použité na výstavbu a rekonštrukciu športovej haly Prokofieva, druhá etapa, prvá sa robila v tomto roku, bazén na Pánkuchovej, športová hala na Pánkuchovej. Takisto sa počíta s ďalšími žiadosťami alebo teda žiadnymi ďalšími projektami, ktoré budeme žiadať. Takisto to bude kúpená, dneska zrovna podpísaná športová hala na Draždiaku, ktorá by mala byť od 1. januára už v našom majetku, o ktorú by sme sa mali začať postupne starať, areály základných škôl, bežecké ovaly, telocvične a podobne. Zvyšovanie daní, myslím, že väčšina vníma skôr tie zvyšovania daní, ktoré sú daň z nehnuteľnosti a daň za odvoz odpadu. Snažili sme sa 2 sadzby dane za psíkov, ktoré boli v Petržalke dlhodobo, zjednotiť tým, že za tých väčších sa to znížilo, za tých menších sa to trochu zvýšilo. Čiže od 1. januára bude zjednotená sadzba za veľkého aj malého psíka na sumu 50 eur na jeden kalendárny rok a každý, kto sa prihlási do elektronickej schránky Petržalské konto, bude mať zľavu 5 eur a zaplatí teda 45 eur za jedného psíka za rok. Konto bude fungovať na štýl bratislavského konta, teda po prihlásení sa do konta vám následne príde oznámenie o výške dane, ktorú treba zaplatiť. Konto plánujeme sprevádzkovať v priebehu januára. V presnom termíne budeme informovať. Cieľom tohto elektronického systému bude menej byrokracie a administratívnej záťaže, keďže majitelia nebudú musieť chodiť na poštu ani osobne na úrad. Tí, čo chovajú psíkov v rodinnom dome alebo sú ťažko zdravotne postihnutí, prípadne osamelí seniori s príjmom vo výške životného minima budú aj naďalej za psíka platiť 17 eur ako doteraz. Možno budú niektorí majitelia malých psíkov namietať na vyšší poplatok, avšak treba si uvedomiť, že Petržalka ako jedna z posledných mestských častí v Bratislave nemala sadzbu dane zjednotenú a mala ju teda všetci ostatní majú bez ohľadu na veľkosť psíka rovnakú daň. Druhá vec je tá, že sa každým rokom snažíme vytvárať aj viac výhod pre majiteľov, pravidelne doplňame vrecka na psie exkrementy, psie výbehy, budovanie nových psích výbehov, ktoré sa plánuje v roku 2024,
zásobníky na rolky a tak ďalej. Čiže myslíme si, že a budeme to aj odpočtovať, že tie peniaze, ktoré sa na tomto vyberú, podľa nášho názoru ani nepokrývajú všetky náklady s tým súvisiace. Je pravda, že evidujeme zhruba 4 000 psíkov a odhadom ďalšie stovky, ktoré nie sú zaevidované. Takto trochu tí zodpovední psíčkať doplacajú na tých, ktorí psíkov zaevidovaných nemajú. Ďalej sú aj nejaké zvýšenia na predajné automaty, a to z pôvodných 99 eur na 150 eur a zvýšenie aj nevyherné hracie prístroje v závislosti od druhu prístroja z 331 eur na 350 eur a zo 66 na 150 eur záleží od toho teda, aké druhy je, či tam to šípky, biliard, kulečník a podobne. Novinkou je 600 eurový poplatok za PC hry, ak sú súčasťou nejakých športových, teda počítačových centier. Mení sa tiež daň za teda ale iba tie, ktoré slúžia na počítačové hry, samozrejme obyčajné na vzdelávanie, tých sa to samozrejme netýka. Mení sa tiež daň za vyhradené parkovacie miesto, a to z 0,13 eur na 0,17 eur za štvorcový meter na deň, pričom je stále zohľadnená 15% zľava na večerné parkovanie. Fungovanie úradu, zberného dvora a plavárne počas sviatkov. Chcem by som upozorniť, že medzi sviatkami, ak chcete niečo vybaviť na úrade od 27. do 29. decembra, to je budúci týždeň, streda až piatok, bude miestny úrad fungovať z dôvodu čerpania dovoleniek trochu v obmedzenom režime. K dispozícii bude v určených časoch len podateľňa, matrika a pokladňa, ktoré dozviete sa presnejšie na našej webovej stránke. Zberný dvor by mal takisto mať sviatočnú pauzu od 23. decembra do 8. januára. V prípade potreby môžete odpad odvážať na zberný dvor Olo na Ivánskej ceste. Čo sa týka Petržalskej plavárne, tu môžete navštíviť aj medzi sviatkami. Zatvorená bude iba na Štedrý deň a prvý sviatok Vianočný a potom až na Silvester a Nový rok. Všetky informácie takisto nájdete na webovej stránke Petržalskej plavárne. Takisto chcem upozorniť vodičov, že od 23. decembra do 7. januára nebude prebiehať kontrola zaparkovaných vozidiel na modrých parkovacích boxoch, to znamená v systéme Petržalskom. Počas tohto prechodného obdobia môžete parkovať vozidlá časovo neobmedzene na akomkoľvek voľnom, regulérnom parkovacom mieste na parkovisku. Ohrádky na stromčeky od 4. do 16. januára 2024 bude od 4. januára do 16. februára 2024 bude Olo zbierať živé vianočné stromčeky v Bratislave do špeciálne vytvorených drevených ohradok, ktoré nájdete aj v Petržalke. Stromčeky musia byť bez akýchkoľvek vianočných ozdôb a následne budú spracované a použité na výrobu knižníc, ktorých čas poputuje komunite. Zvyšné knižnice vyrobené z vianočných stromčekov si budú môcť zákazníci kúpiť v obchodnom dome IKEA Bratislava. Zber bude prebiehať podľa stanoveného harmonogramu, ktorý nájdete na stránke spoločnosti Olo, vrátane interaktívnej mapy ohrádok. Takže toľko na začiatku našej informácie, o ktorých sme vás chceli informovať, a teraz teda prejdeme na vaše otázky v tomto roku, teda posledná séria otázok. Otázka od Erika. Na dražiaku ste už zvalili workout, čo tam bude namiesto neho? Workout bol pozemky, alebo teda takéto rôzne atrakcie na Draždiaku, ktoré boli trošku v takom špeciálnom režime, a z okolností workout bol na našom pozemku, ale prenajatých teda tam bufetu, ktorý bol vedľa, a tento bufet mal zase dohodu s nejakým iným subjektom, ktorý sa o to mal starať. Bolo viacero kontrol a ten workout už nespĺňal podmienky a tam došlo aj k nejakej nezhode medzi teda tým, kto ten priestor mal oficiálne prenajatý, a ten, kto mal teda, alebo ten, kto zabezpečoval prevádzku toho workoutového vybavenia. Čiže momentálne aj kvôli skončeniu nájomnej zmluvy, aj kvôli tomu, že ten workout bol v dosť zlom stave, sa zrušil. Teraz na základe nových nájomných zmluv sa budeme snažiť tento priestor nejakým spôsobom upratať. Takisto viacerí, akože bolo veľa podnetov od obyvateľov ohľadom toho, že hrozil pád a zranenie pri tomto workoute, takže tam odstranením workoutu
to bolo jasné, že jednoducho bude potrebné ho odstrániť vzhľadom k tomu, v akom stave bol a ako sa o ňo bolo starané. Samozrejme, oblasť okolo Dráždiaku rozvíjame, snažíme sa tam viacero vecí spraviť. Vieme, že tento workout bol v celku obľúbený. Je možné, že nebude na tom istom mieste, ale určite v oblasti Dráždiaku. Aj vzhľadom k tomu, ako som spomenul, že dneska bola podpísaná zmluva a teda do 31.12. verím, že bude v katastri zapísané prevod športovej haly Dráždiak na mestskú časť, tak budeme chcieť aj vzhľadom k tomu, že budeme mať ďalší pozemok, ďalšiu lokalitu, kde budeme môcť rozšíriť aktivity mestskej časti, zvažovať, ako čo najlepšie a najoptimálnejšie rozdeliť športoviská, toalety, prezliekacie kabínky a všetko ostatné v tejto oblasti Dráždiaku. Otázka od Martina. Na meste republiky je po trhoch v dezolátnom stave. Dúfam, že ho riadne upravíte. Verím tomu, že ho určite upravíme. A ono to bohužiaľ tak chodí, že kde chodí veľa ľudí a bohužiaľ tá spevnená plocha tam nie je dostatočne veľká, takže tí ľudia potom chodia aj mimo tej spevnenej plochy po trávniku. Takže určite, tak jak dávame do poriadku aj kopu iných oblastí, tak niečo, čo sa zničilo našou činnosťou, dáme do pôvodného stavu. Otázka od Andreja. Budete nejako šetriť, keď všetko zdražuje, výpovede zamestnancom alebo energie? Tak my sa snažíme šetriť priebežne od prvého dňa, kedy som nastúpil a myslím, že aj výsledky hospodárenia mestskej časti tomu nasvedčujú. Mestská časť Petržalka má za posledných 5 rokov prebytok v hospodárení zhruba 25 miliónov eur, to znamená priemerne zhruba 5 miliónov eur ročne. Dovolím si tvrdiť, že vzhľadom k rozpočtu percentuálne a k veľkosti sa asi nájde veľmi málo obcí, ktoré v takomto časovom horizonte majú takéto hospodárenie. Čiže my sa snažíme efektívne nakladať s peniazmi v pomer výkon cena od začiatku a aj vďaka tomu nemusíme robiť nejaké drastické zmeny v súčasnosti, ale samozrejme snažíme sa stále priebežne vyhodnocovať, čo sa týka energií, tak po obyčajných termohlaviciach sa momentálne snažíme na väčšine našich základných a materských škôl nasadiť tzv. Smart hlavice, ktoré sú či už diaľkovo regulovateľné, alebo vedia okrem termostatické hlavice, ktorá upravuje nejakú teplotu non-stop, hrať sa s tou teplotou v nočných a víkendových časoch alebo počas prázdnin a šetriť finančné prostriedky. Existuje taká rovnica, že 1 stupeň Celzia rovná sa približne 3% nákladov. Čiže ako náhle o 2-3 stupne dokážete v tých časoch, kedy sa budova nevyužíva, znížiť teplotu, tak o 6 až 9% viete znížiť náklady. Pre predstavu Petržalka som si neistý, či to bude v tomto roku priemer, alebo v minulom roku myslím, že mala 2 milióny eur náklady na teplo, v tomto roku to myslím, že je. Takže keď si zoberete, že 5 až 10% z 2 miliónov sa rovná 100 až 200 tisíc eur úspory, ak by sa tých 5 až 10% podarilo, takže pracujeme samozrejme aj s týmto. Čo sa týka zamestnancov, tak snažíme sa, hovorím, dlhodobo efektívne využívať ľudí, takže ako nejaké organizačné zmeny a úpravy sa robili skôr začiatkom roku 2023 a momentálne zatiaľ len ak budú, tak budú individuálne vzhľadom k situácii, ale nejaké plošné prepušťanie alebo niečo podobné sa neplánuje robiť. Otázka od Renáty. Chcem sa spýtať, kedy budeme mať vianočnú výzdobu v hajoch a vo Usišti. Priznám sa, že nejak úplne presne po lokalitách vianočnú výzdobu nekontrolujem. Je pravda, že tento rok bola v celej Petržalke nižšia kvôli tomu, že boli vyššie nároky zo strany aktuálneho správcu technických služieb Bratislava ohľadom toho, že kde a ako sa, za akých podmienok sa môže dať vianočné osvetlenie. Bohužiaľ nám tie požiadavky prišli až na prelome novembra, decembra a nevedeli sme už zareagovať a na základe toho, aké boli požiadavky, tak sme nevedeli
prispôsobiť stĺpy, aby na tom verejnom osvetlení mohli tie vianočné výzdoby niektoré pribudnúť. Poučení z tohto určite na budúci rok pripravujeme o to výraznejšiu úpravu, aby sa to už v lete popripravovalo a snažíme sa skôr teda nahrádzať alebo teda doplňať aj to, čo je na verejných osvetleniach, ako také lokality, ako máte pred Technopolom je svetelná fontána, pred Domom kultúry Zrkadlový háj je taký Mikuláš a na námestí Republiky boli iné svetelné atrakcie, čiže snažíme sa okrem osvetlenia, teda na stĺpoch verejného osvetlenia, ktoré aj budúci rok verím, že budú trochu viac, ako boli tento rok, alebo teda budú výrazne viac ako tento rok, trochu viac, ako boli minulý rok, kvôli nedorozumeniu doplniť, takže verím, že v budúcom roku budete spokojnejší. Bohužiaľ, teraz naozaj sa stala situácia, kedy sa zmenili podmienky, ktoré rokuce platili a teda technické služby nám dali trošku prísnejšie, dali nám výrazne prísnejšie podmienky na náhodenie a osvetlenia, takže nevedeli sme všetko zrealizovať tak, ako po minulé roky. Bohužiaľ, stalo sa to na poslednú chvíľu. Otázka od Edity. Uvažovali ste o školskom autobuse pre deti zo Slnečníc z Výladomy, keďže Spádová základná škola Holická je ďaleko a ťažko dostupná MHD pre malé deti? Čo sa týka základnej školy v oblasti Slnečníc, tá Spádová oblasť je tak nastavená z dôvodu, že základná škola, ktorá je v blízkosti Turnianska, kapacitne nestíha a museli sme vyberať podľa toho, ktorá škola má dostatočnú kapacitu a bohužiaľ je to vzdialenejšia základná škola. V súčasnosti sme nerobili, alebo neviem o tom, že by sa uvažovalo o autobuse. Ako môžeme spočítať, aké množstvo detí zo Slnečníc tam chodí a ak by to bolo nejakým spôsobom taký počet, ktorý by mal zmysel a keby ten záujem bol vyšší, tak samozrejme vieme takúto vec zvážiť, ale hovorím, zistíme, aké množstvo z tejto spádovej oblasti tam chodí a pozrieme sa na to, že či to má, aký o to bude záujem. To je jedna vec, že koľko detí a otázka, koľko rodičov by to samozrejme využívalo, takže skúsime si urobiť túto domácu úlohu, spočítať a dáme vedieť. Otázka od Edity. Križovatka Azurová Fialová, prechod prechodcov je tam nebezpečný. Neraz ohrozili auta chodcov z pripájacieho jazdného prúdu. Uvažuje sa o znížení rýchlosti. Predpokladám, že tá križovatka bude v správe hlavného mesta, bo nemám vedomosť o tom, že by akúkoľvek križovatku alebo prechod prechodcov v tejto oblasti Azurová Fialová správovala mestská časť. Takže predpokladám, že to bude v správe buď mesta alebo spoločnosti Kresko, preveríme, dáme vedieť. Otázka od Kristýny, niečo nové s Domínom na Jasovskej. Podľa mojich informácií by malo byť nejaké veci ohľadom dodatočného stavebného povolenia Domina, ktoré by už malo spĺňať všetky podmienky. Priznám sa, že úplne presný detail, v akom to je, neviem, ale v prípade, že samozrejme budú splnené všetky podmienky, tak by malo byť vydané dodatočné stavebné povolenie a domino by sa malo postaviť s tým, že by mali byť už dodržané či už svetlotechnika, odstup a všetky ostatné veci, takže presnejšiu informáciu dajú kolegovia. Niečo sa mi mári, že sa nejaké veci finalizovali. 9. novembra bolo, že už čoskoro by mal stavebný úrad k projektu vydať stavebné povolenie, takže uvidíme. Otázka od Viki. Prečo sa neapeluje na stavebníka Nesto, aby si upratoval stavebný odpad, ktorý vietor pravidelne rozfúkava do okolia Kopčianskej? Samozrejme skúsime zistiť. Priznám sa, že o tomto probléme ja teraz počujem prvýkrát, ale ak stavebný odpad z výstavby Nesta nejakým spôsobom je rozfúkavaný do oblasti Kopčianskej. A kolegovia píšu, že teda už opakovane na to cez stavebný úrad bolo upozorňované a že ide o občasné podnety, ktoré obratom Nesto rieši. Takže skúsim zistiť viac, ja o tom počujem prvýkrát, ale teda kolegovia, ktorí
ktorých mám ešte tu tak na takom pomocnom čete, ktorí mi občas napíšu nejakú informáciu, ku ktorej neviem zareagovať, tak píšu, že už niekoľkokrát vyzýval stavebný úrad a že to bolo riešené, takže pozrieme sa na to bližšie, ako často sa to stáva a aký tam je problém. Ďalšia otázka. Čo sa deje s priestormi na Hanovej? Počul som, že sa odtiaľ museli všetci nájomníci vysťahovať. Ešte sa nemuseli, ale áno, všetci postupne dostávajú výpovede. Je to z dôvodu, že objekt na Hanovej je v zlom technickom stave. Ono to súvisí aj s tým, že pre príklad sú tam nájomné zmluvy z minulosti, kde priestor o niekoľkých 100 metrov štvorcových sa napríklad prenajma za 1 euro na meter štvorcový na rok. Čiže ak niekto platí za 300 metrov štvorcovej plochy 300 eur ročne nájom, a teda to hovorím taký ten, povedzme, že vypuklejší príklad, kedy je to naozaj nízke nájomné. Ja chápem, že občianske združenia a podobne pravidelne žiadajú a argumentujú s tým, že sú to občianske združenia, mali by mať menšie nájomné. No on sa potom z dlhodobého hľadiska vráti, keď skrátka prenajímate niečo výrazne pod cenu, tak ak si niekto myslí, že ak na budove získate na nájomnom 20 000 eur a chcete taký objekt, ako je Hánova, riešiť, ako opravovať strechu, a riešiť ostatné veci, a teda tá budova nebola nikdy v nejak extra dobrom stave ani v minulosti, ale po tých ďalších x rokoch sa len technicky zhoršila, tak nie je iná možnosť, ako raz a navždy to upratať a tým pádom všetky nájmy, ktoré tam sú, sa teraz budú ukončovať. Došlo tam k takému, že štandardne mali všetci, alebo drvivá väčšina nájomcov jednomesačnú výpovednú lehotu. My sme ich samozrejme dali, sme vedieť, že ja som mal za to, že teda štandardná výpovedná lehota pri dobe neurčitej je 3-mesačná, takže v prípade, že niekto potrebuje dlhšiu, to znamená o tie 2 mesiace dlhšiu výpovednú lehotu, tak na základe žiadosti sa predĺžuje z 1 mesiaca na 3, len teraz za podmienky, že samozrejme budú splnené to, že naozaj ten priestor bude potom v danom čase uvoľnený a nenastanú tam žiadne ďalšie problémy. Takže cieľ je celý areál na Hanovej upratať a zmeniť tak, aby mohol normálne efektívne fungovať. Bohužiaľ, po tých rokoch je v zlom stave. Otázka od Evy. Výzdoba na Hrobákovej sa chystá od námestia Hraničiarov, kde je tiež úbohá výzdoba. Už ďalej svetelná výzdoba chýba. Je to otázka. Výzdoba na Hrobákovej sa chystá od námestia Hraničiarov, kde je tiež úbohá výzdoba. Už ďalej svetelná výzdoba chýba. To je opätovne odpoveď na tú predchádzajúcu otázku. Tento rok bola svetelná výzdoba z dôvodu toho, čo som uvádzal, z technických služieb Bratislavy, ktoré od tohto roku spravujú svetelné stĺpy. Nám prišli výrazne iné podmienky na možnosť osadenia, osvetlenia, ako boli po minulé roky, výrazne prísnejšie. A my sme nevedeli na toto zareagovať, preto sme namontovali len nejakú časť osvetlenia, je výrazne menej ako minulý rok. Mrzí nás to, budeme sa snažiť v lete tie technické požiadavky, ktoré s tým súvisia, pričom je to tak, ale tiež trošku, že vtipné. Stožiare spravuje hlavné mesto a teraz hlavné mesto povie, za akých podmienok mestská časť môže namontovať a zaplatiť verejné osvetlenie s vianočnou výzdobou, ako keby to bolo v záujme iba mestskej časti, ale hold, tak niektoré veci fungujú, takže urobíme opatrenia, aby toho mohlo byť viac. A budúci rok naozaj si myslím, že s tým nebude problém. Mrzí ma to, naozaj sme to nečakali a už keď sme tú informáciu na prelome novembra, decembra dostali, tak už sme nevedeli zareagovať, aby sme vedeli všetku výzdobu z minulých rokov proste použiť. Otázka od Jany. Ako dopadla kauza odzverenia škôlky pre hlavné mesto? Na mestskom zastupiteľstve spomínali, že ju mesto rok a pol neprevzalo a teraz ju zase nechcú. Odzverenie škôlky pre hlavné mesto. Priznám sa, neviem, o ktorú škôlku sa teraz jedná. Viem, že bolo odzverenie areálu Hánova, ktoré chceli a to si potom rozmysleli, ale neviem, ak sa jedná o nejakú škôlku. Priznám sa, že
No a to bolo, aj teraz mi kolegovia píšu proste kompletnejšie, a to je k areálu Hánova, to nebola materská škola, pokiaľ si teda správne, čiže zhruba pred 2 rokmi z hlavného mesta prišla požiadavka odzveriť areál Hánovej. Magistrát tam mal záujem túto budovu zbúrať a postaviť tam nájomné byty. Potom po prehodnotení, teda prehodnocovali to. Od januára tohto roku sme ich opakovane urgovali, že teda my už vyše roka nerealizujeme nejakú kvalitnejšiu správu toho areálu na Hánovej, lebo prišiel záujem to odzveriť. Ale teda potrebujeme vedieť, či teda to platí alebo neplatí. Urgovali sme to v januári, v marci, v máji, potom ja som to urgoval v septembri, v novembri na Mestskej rade. A už keď to nepomohlo, tak som to urgoval aj na novembrovom zastupiteľstve a som ich na to upozornil, že nie je možné, aby som 12 mesiacov nemal odpoveď na to, že či áno alebo nie, že viem sa zariadiť, že ak to mesto zoberie, mestská časť nebude mať starosti o areál Hánova, keď to mesto nezoberie, mestská časť bude musieť urobiť to, čo sa pýtal už niekto ďalší v tejto diskusii, že prečo sme tam podávali výpovede, pretože aj zámer hlavného mesta, ktorý chcel tento areál odzveriť a vrátiť naspäť, ho chcel zbúrať a postaviť tam nájomné obecné byty. Takže momentálne ten stav je taký, že museli sme povypovedať nájomcom. Samozrejme dávame im väčšine, tá možnosť dávame všetkým, ale nie možno všetkým budeme vedieť vyhovieť priestorovo, ale dávame im všetkým možnosti si prenajať iné priestory mestskej časti, ktoré po tohto ročnom kolečku nájmov ostali voľné, takže tesne počas deň pred zastupiteľstvom nám mesto dalo odpoveď, že teda nemá záujem o odzverenie Hánovej a máme ju ďalej spravovať tak, ako sme ju spravovali v minulosti. A teda hneď po tejto informácii sme my začali robiť opatrenia, aby sme areál na Hánovej dostali do čo najlepšieho prevádzky schopného stavu. Čiže nebola to podľa toho, čo si pamätám, asi to, čo sa bavilo, bola areál Hánova, nie materská škola. Otázka od Ota. Na koho sa máme obrátiť a nahlásiť nefunkčné verejné osvetlenie na Zníhovskej 2, 4 a Strešňanskej 16 a 18? Je nefunkčné. My sme od januára tohto roku robili asi 4-krát kontrolu verejného osvetlenia a za mestskú časť so zamestnancami mestskej časti po nociach sme spisovali nefunkčné osvetlenie a pravidelne sme to posielali. Myslím, že bohužiaľ posledné bolo niekedy v letných mesiacoch 6 alebo 7. A cieľom bolo presne to, že sme mali opakovane obrovské množstvo sťažností od obyvateľov, že lampy nesvietia. A už nám to prišlo tak veľa, že sme si povedali, že teda vo vlastnej réžii skúsime vytipovávať a opakovane upozorňovať. A kolegovia potom samozrejme dali aj nejakú spätnú väzbu, že teda v niektorých prípadoch to pomohlo, v niektorých to riešenie už bolo trošku v horšom stave. Opakovane to chceme robiť znova od januára. Budeme to asi aj viac trošku tlačiť na magistrát, aby sa tie veci vyriešili. Nedávno mi písali susedia, alebo zrovna pred domom, kde bývam, nesvieti lampa, nesvieti tam tým pádom ani akože nie je tam dobre vidieť a keď prechádzate cez cestu, tak už sa mi párkrát stalo, že naozaj večer to nie je zrovna bezpečné. No a momentálne teda technické služby Bratislava to spravujú, takže mail bude info@tsb ako technické služby Bratislava.sk. Dnes začali technické siete, nie technické služby, technické siete Bratislava testovať infolinku pre obyvateľov, čo skoro bude dostupná, kde sa to bude dať nahlasovať. Viac info sa dozviete aj na petržalka.sk/osvetlenie, kde o tomto informujeme. Otázka od Pavla. Mohli by ste aktualizovať prehľad plánovaných cyklotras Petržalka a uverejniť ho na web stránke? Momentálne aj po dohode s poslancami robíme nejakú celistvú koncepciu, alebo teda nejaký zámer cyklotras. No trošku pri tých cyklotrasách je problém, že tie cyklotrasy niektoré robí hlavné mesto, niektoré boli v pláne mestská časť. Teda to, čo je hlavný cieľ, je urobiť nejakú súvislejšiu oblasť, aby sa ľudia na bicykloch vedeli v rámci Petržalky z bodu A do bodu B dostať bezpečne a rýchlo.
Samozrejme, cyklotrasa okolo Chorvátskeho ramena alebo Pohrádzi sú také dve veľké hlavné tepny, ktoré potom postupne doplňa cyklotrasa od námestia Hraničiarov smerom teda okolo dostihovej dráhy a na to sú teda naviazané nejaké parciálne časti, ako cyklotrasa momentálne na Kutlíkovej, cyklotrasa pozdĺž Petržalského korza. Teraz sa postupne majú tieto oblasti spájať. Cez Rusovskú cestu nad Jazdom sa má teda prepojiť cyklotrasa z Petržalského korza smerom na cyklotrasu pri Chorvátskom ramene. Ešte som teraz zabudol jednu, ktorá ide od Starého mosta okolo TPD a potom okolo Červenej pošty končí, teda okolo trhoviska na Mlynarovičovej a pri Červenej pošte končí. A ďalšia taká, ktorá sa robila na dvoroch od kúsok za Vlasteneckým námestím okolo Penžimu, Volkrova a končí pri Černiševského. A teda cieľom je, malo by to byť, predpokladám, niekedy v priebehu februára, marca by mali byť, momentálne pracujeme na tom, že by mali byť zakreslené aktuálne mapy, existujúce projekty a ide sa proste nejak ponahadzovať to, aby sa pozrelo, že ktoré oblasti s čím treba prednostne skúsiť pospájať, akým spôsobom, aby teda bolo možné čo najbezpečnejšie a najplynulejšie sa pohybovať na bicykli po Petržalke. Otázka od Tomáša. Súhlasíte s podaním pána Vetraka na generálnu prokuratúru napadajúcu rozhodnutie mestských poslancov a magistrátu ohľadom štatútu? Ak som správne zaregistroval v médiách, tak to podanie na generálnu prokuratúru bolo v tom, že teda pre tých, ktorí nepoznajú inside informácie, na môj podnet za pomoci pána Vetráka bolo na prelome apríla mája pri prerokovaní školského zákona zmenené to, že okrem súkromných a cirkevných materských škôl alebo školských zariadení 100% normatívu majú dostávať aj mestské časti v hlavnom meste a v Košiciach. Máme to z dôvodu, že pri ostatných mestách s týmto problém není, lebo ten 100% normatívu prichádza do danej obce, ale ja už od roku 2017 dlhodobo upozorňujem na to, že tým, že v zmysle štatútu sa kompetencie a financie v hlavnom meste delia nejakým špecifickým spôsobom, tak tu vznikla obrovská disproporcia, kedy pri náraste nákladov na prevádzku materských škôl to nereflektovalo príjmy, ktoré zo štátu na rozšírené kapacity chodia a spôsobuje to štatút, ktorý de facto 50% peňazí posiela mestským častiam, ale 50% z rozšírených kapacít ostávajú v hlavnom meste, napriek tomu, že hlavné mesto prakticky má nulové prevádzkové náklady na materské školy. Tak po zmene zákona boli rôzne rokovania a teraz môj názor je taký, že možno mesto bude chcieť argumentovať tým, že teraz zmenilo štatút, tak vyriešilo túto zmenu zákona, ale podľa mňa ten zákon hovorí v celku jednoznačne, že hlavné mesto a mesto Košice sa rovnako ako pri súkromných a cirkevných prevádzkovateľoch materských škôl musia dohodnúť s prevádzkovateľom, v tomto prípade s mestskými časťami. V opačnom prípade im musia poslať 100% normatívu. V hlavnom meste by to samozrejme 100% normatívu nebolo spravodlivé, to si treba povedať. Na druhej strane hlavné mesto sa tak nejak zatvárilo, že ono sa rozhodne, koľko pošle a viac není ochotné, a to je jedno, či sa s nami dohodne alebo nedohodne, zmení si takto štatút, urobí nejaký ústupok a týmto je pre nich vybavená vec. Nemyslím si, že to je pre nich vybavená vec, lebo štatút nemôže ísť nad rámec zákona. Keď raz v zákone je napísané, že sa musia dohodnúť a mať podpísanú zmluvu, tak štatútom to vyriešiť nevedia. Nie som právnik, neviem povedať, či ak mesto bude argumentovať tým, že zmenou štatútu vyriešilo tento problém, tak ak by to napríklad niekto chcel uznať, že mesto mohlo nahradiť zmluvu s konkrétnymi mestskými časťami zmenou štatútu, tak vtedy by som považoval za dôležité, aby to naozaj bolo preskúmané, či takto prijatý zákon mohol nahradiť. Momentálne si myslím, ale môžem sa mýliť, že to štatútom nie je možné nahradiť, ale uvidíme na začiatku budúceho roka, dozvieme sa viac. Teda mesto avizovalo, že
túto časť zákona nebude rešpektovať, čo mi príde v celku bizarné. Chápem, že s ním nemusia byť spokojní a chápem, že tak ako to bolo prijaté, to bolo tvrdo prijaté v neprospech mesta. Na druhej strane mesto roky rokúce napriek upozorneniam bralo 50% z rozšírených kapacít a nejak si nelámalo hlavu nad tým, ako si mestské časti povyskladávajú rozpočty a podoplňajú to, takže mám za to, že malo dojsť niekde inde k dohode a došlo k takému zmene štatútu, takže uvidíme. Otázka od Kataríny. Prečo svieti stromček na námestí Republiky celú noc až do rána ako lampy? Nepríde mi to ako šetrenie. Predpokladám, že ten stromček svieti ako lampy, pretože je napojený na ten istý okruh ako lampy. To znamená, v momente, keď sa verejné osvetlenie zapne sa aj svietenie stromčeka a keď sa verejné osvetlenie vypne, tak sa vypne aj stromček, čiže ten stromček nie je na nejakú samostatnú zástrčku nastavený, je pripojený na ten istý obvod ako verejné osvetlenie, teda spoločne s verejným osvetlením sa zapína a spoločne s verejným osvetlením sa vypína. Samozrejme, pravdepodobne je tam možné dať časovač, aby sa vypol skôr a zistíme od kolegov a teoreticky sa môže stať, že naozaj, že ten stromček sa môže vypnúť o polnoci alebo tak a tie zvyšné 4-5 hodín do rána, dokedy si verejné osvetlenie nebude musieť svietiť. Viem, že to možno bude znieť tak, že keby toto bolo najväčší problém neefektívneho nakladania a svietenia, tak by som to asi bral, len viete, koľkokrát vidím v zariadeniach základných škôl, ktoré svietia, materské školy, ktoré majú nepozhasinané a nepodpájané rôzne spotrebiče, ktoré nepotrebujú, tak tá spotreba takéhoto druhu je podľa mňa, že násobne, ale že nie, že niekoľkonásobne, ale niekoľko stonásobne denne vyššia ako jeden stromček, ale súhlasím, že OK, môžeme začať od stromčeka, ale my sa skôr snažíme sústrediť naozaj na zbytočne svietiace osvetlenie na toaletách, v šatniach, v chodbách, popripájané rôzne spotrebiče, ktoré by podľa môjho názoru nemuseli byť. Otázka od Jany. Zdá sa mi to, alebo vám skutočne robí primátor Valo náschvady pri riešení problémov Petržalky, prieťahy, naťahovanie odpovedí, nereagovanie na výzvy a podobne? Momentálne by som asi nehodnotil, že to robí náschvál. Na druhej strane je pravda, že od toho z aprílového momentu, kedy som za pomoci niektorých poslancov Národnej rady poprosil o zmenu zákona a prešlo to, tak som na nejakom liste ľudí, s ktorými primátor nekomunikuje, nie, že by mi to robilo ťažkú hlavu, ako ja hájim záujmy mestskej časti Petržalka a keď niečo od roku 2017 v mestskom zastupiteľstve presadzujem a keď to vysvetlím a poviem ako jeden z dvoch hlavných problémov pri nástupe do starostovského úradu primátorovi v roku 2018, pričom on predbežne prislúbi, že to budú riešiť a do roku 2023 sa to nepodarí vyriešiť a v apríli 2023 príde s návrhom, ktorý ešte je horší pre mestskú časť ako ten aktuálny stav, ktorý bol, tak už som po tých 6 rokoch zlomil palicu a povedal som, že asi keď to nejde týmto spôsobom, tak to skúsim inak. Zhodou okolností zrovna vtedy bol otvorený v parlamente školský zákon, tak som obvolal niektorých poslancov Národnej rady, ktorí v minulosti pôsobili v mestskom zastupiteľstve alebo sa z iných komunálnych činností s nimi poznám. Vysvetlil som im problém, drvivá väčšina z nich rovno hovorila, že jasne, že už ma tým poznajú, že ten problém riešim dlhodobo, že tomu rozumejú a že ak sa dá nejakým spôsobom pomôcť, tak radi ten zákon skúsia zmeniť. Ten zákon prešiel v parlamente 139 hlasmi zo 150 poslancov Národnej rady, čo znamená, že tam prakticky nebola nejaká nezhoda, a to teda v parlamente, teda bavíme sa o tom predchádzajúcom zložení parlamentu, keď niečo prejde 139 hlasmi, to tam neboli všetci, čiže myslím, že prítomných bolo 143 poslancov Národnej rady, z toho 139 hlasovalo za, tak asi naprieč viacerými poslaneckými klubmi a poslancami bolo jasné, že to je nejaká dlhodobá vec a nie je to správne. Je pravda, že tým, že sa to robilo nejakým prílepkom a nejakou rýchlou zmenou,
tak sa to nedalo vyriešiť systematickejšie, ale cieľ bol, že tie pravidlá pre mestské časti, vrátane Petržalky, ktorá na tom najviac dopláca zo všetkých v Bratislave, sa dali do rovnakého módu, ako je pri súkromných a cirkevných materských školách na celom Slovensku. A teda mám za to, že sa táto situácia dala doriešiť aj inak. Ako zmenou štatútu a jednostrannou ochotou magistrátu povedať, že toto je maximum, čo vám dáme a viac sme vám ochotní není dať. Uvidíme v budúcnosti. Ja na jednej strane pri niektorých veciach chápem, že primátor rovnako ako ja hájim záujmy Petržalky, si hájí on záujmy Bratislavy. To je podľa mňa legitímne a regulárne. Otázka znie, nemám problém s tým, keď záujmy mestskej časti a záujmy mesta môžu byť protichodné. Tam samozrejme stojíme obidvaja na opačnej strane barikády a to, že máme odlišné názory a presadzujeme odlišný spôsob, je pre mňa logické. Nemám zatiaľ pocit, že by pri veciach, ktoré mesto neovplyvňujú, bol akože, že by to robili náschvál. Skôr je to niekedy o tom, že je toho veľa, riešia viacero mestských častí, dlho im to trvá, ale nemám úplne, akože je pravda, že občas si to niektorí starostovia dokážu vybaviť, že dokážu ten materiál za 2 mesiace nechať prejsť celým magistrátom. Ja keďže nevyvolávam, netlačím a nepretláčam, tak mi niekedy trvá 6, 9, 12 mesiacov, kým sa ten materiál cez magistrát dostane. Ale ako sú aj iní starostovia, ktorí tiež tam 6-9 mesiacov stoja niektoré materiály, takže nemyslím si, že to je nejakým spôsobom zamerané voči Petržalke. Je to skôr, že tak ako všade, keď netlačíte, neobiehávate si, aby sa niečo spravilo a necháte tomu bežný priebeh, tak to trvá tak, ako to trvá. Ono občas také veci trvajú aj v Petržalke, treba si priznať, že ani na našom úrade nie je všetko idylka, aj u nás niektoré veci trvajú mesiace a dokonca niektoré stoja aj na mne, čiže zatiaľ by som to hodnotil tak, že momentálne si to nemyslím. Hej, že pri veciach, kde máme protichodné názory, tam jednoznačne áno, ale tam je to pochopiteľné. Pri tých ostatných je to o tom, že ja nie som zástancom obiehať si veci, pokiaľ naozaj nie sú urgentne súrne a pri tých ostatných idú svojim životom a ten v samosprávach je bohužiaľ výrazne dlhší, než by si každý predstavoval. Otázka od Evy. ŠPZ-károv máte určite málo a rezidenti nemajú kde parkovať. Neplánujete systém, kde môžu obyvateľia nahlasovať, respektíve sami zistiť, ak auto nemá oprávnenie parkovať v modrých boxoch? Táto vec je v systéme funkčná od roku 2019 alebo od začiatku roku 2020. V čom je problém je to, že mestská polícia nedokáže riešiť ani len podnety, ktoré naši kontrolóri urobia, preto sme tú funkciu nikdy nesprevádzkovali, čiže tá funkcia je vyvinutá, je funkčná, ale je v aplikácii zablokovaná, čiže vy ju nevidíte. My sme ju testovali, je to v poriadku, kedykoľvek, keby sme teraz zavolali, tak o týždeň ju môžu všetci využívať, ale keď naši kontrolóri nahlásia mestskej polícii 60 podnetov a mestská polícia od 9. večera do 4. rána vyrieši 10 z nich, nemá podľa mňa nejaký veľký význam otvárať aplikáciu, lebo sa nám začne už na 60 našich podnetov sa policajti sťažujú, že ich preťažujeme, že toho je veľa a nemajú šancu to stihnúť. Takže to, že by sa tam začali nahlasovať ďalšie veci, mi príde skôr kontraproduktívne, že takáto možnosť je. Plánovala sa, chceli sme to tak robiť, ale vzhľadom ku kapacitám mestskej polície a vzhľadom k tomu, koľko podnetov od našich zamestnancov je schopná a niekedy ochotná mestská polícia vyriešiť, sme upustili od toho, aby sme im toto nahlasovali, lebo ten počet podnetov by bol tak strašne veľký, že by to asi moc nebolo dobré. Ale ako keď uvidíme, že to má zmysel, vieme to fakt, že preženiem zo dňa na deň spustiť, len zatiaľ nám to moc nefunguje. No. Mestská polícia nám tie podnety riešiť nestíha a to parkovanie sa, teraz neviem posúdiť, či z dôvodu aj toho chodníkového zákona, čiastočne samozrejme asi aj z toho, ale v Petržalke výrazne zhoršila, čo mali sme zrovna minulý týždeň spočítavanie
Mali sme minulý týždeň spočítavanie celej Petržalky, opätovne v oktobri bolo predchádzajúce a začiatkom, alebo teda v januári bude ďalšie, čiže my tak 6 až 8 krát do roka robíme spočítavanie vozidel už asi 4. alebo 5. rok. V 2019 to bolo myslím, že prvýkrát, tak asi to už je 5. rok. A vyhodnocujeme, že ako sa nám v jednotlivých oblastiach zvyšuje alebo znižuje počet aut a čo má to na to vplyv. Nevidel som ešte údaje a nechcel som analyzovať samotné oktobrové údaje, takže čakám na tieto decembrové, ktoré boli minulý týždeň zozbierané, mali by byť spracované v priebehu tohto týždňa, takže určite v januári prinesieme nejakú informáciu, čo sa stalo a prečo sa na viacerých oblastiach za posledné 2-3 mesiace Petržalke zhoršilo parkovanie. Otázka od Kataríny. Rozumiem tomu tak, že keď budete regulovať teploty v MŠ a ZŠ, budú deti sedieť v zimnejšom období? Nemyslím si, že by to tak malo byť. To, čo je v celku, to, čo sa momentálne samozrejme deje, je, že keď máte termostatickú hlavicu a nastavíte ju, ono tak je, že myslím, že jednotka je 15 stupňov, dvojka je 17 stupňov, trojka je 19 stupňov, štvorka je, alebo je to možno o 3 stupne, 15, 18, 21, 24 a 28 stupňov alebo 27 stupňov, čiže podľa toho, jak nastavíte tú termostatickú hlavicu, tak takú teplotu tá termostatická hlavica udržiava. A to, čo je, že sa do tých termostatických, že sa tie termostatické hlavice, ktoré momentálne montujeme, takzvané smart hlavice, majú čidlo teploty, čiže oni okrem toho, že vidíte, ako sú nastavené, tak vám rovno aj ukazujú, aká je reálna teplota, ale samozrejme pri tom radiátore, ktorý nie je, alebo nemusí byť relevantný v prípade, že ten radiátor hreje, tak vám samozrejme ukazuje vyššiu teplotu pri termostatickej hlavici alebo pri tej smart hlavici, ako je v miestnosti. Preto zrovna v miestnostiach, kde sú deti v základných a materských školách, sú ešte extra teplotné čídlá, ktoré merajú teplotu de facto na opačnej strane miestnosti, aby sa, kde je tá teplota de facto najnižšia a podľa tej najnižšej teploty sa nastavuje teplota v celej miestnosti. To, čo sa samozrejme na Slovensku deje, je, že keďže sa to doteraz nejak moc neriešilo, tak je veľmi normálne, že niektoré miestnosti sú prekurované, čiže norma vám hovorí, že má byť v takejto miestnosti, poviem, 22 alebo 23 stupňov a bežne sa nám stáva teraz, jak montujeme tieto čidlá, že v tých miestnostiach je 25-26 stupňov. Čo je o mnoho bizarnejšie, je, že keď sa do tej miestnosti občas prídete pozrieť, v ktorej je 25-26 stupňov, tak zistíte, že síce radiátor je na maximum, ale vetračka je otvorená, lebo predsa len ono 26 stupňov chvíľku je príjemných, ale po chvíľke je tam v celku nepríjemný vzduch, tak potrebujete vyvetrať, ale už nikomu sa nechce samozrejme tá termostatická hlavica stiahnuť, lebo však prečo? Čiže a vidíte to v tom, že samozrejme, keby sme sa bavili o jednej triede, mohol by to byť problém, ale my tých tried spravujeme asi 150 a na základe toho, že vieme porovnať jednotlivé triedy, tak vidíme, aké sú teploty a v čase, kedy tá trieda je v prevádzke, to znamená ráno od 7. do poobede do 16. do 17. si tú teplotu môžu regulovať ako chcú, není to obmedzené, ale po 17. cez noc a cez víkendy sa tá teplota cirka o 3 stupne znižuje dole, to je taký ten technický štandard, ktorý vám hovorí o tom, že keď znížite teplotu o 3 stupne, tak ju viete v rozumnom čase 2-3 hodín znova dokúriť na normálnu teplotu, ale keď už vám vychladne budova o viac ako o 3 stupne, tak už dlhšie trvá, kým vám tá teplota nabehne. A večer, a viete, že dneska napríklad bolo tak, že termostatická hlavica bola naplno a bola naplno aj cez víkend, aj v noci, aj kedykoľvek, lebo proste mala stále rovnakú hodnotu. Teraz viete, zaprvé vidíte, ako je nastavená na diaľku, chodia k tomu nejaké, postupne sa zapájajú nejaké notifikácie a na druhej strane, keď o 3 stupne, o 2-3 stupne znižíte teplotu na noc a na víkend, tak ušetríte 5 až 9%, 6 až 9%, lebo je to 1 stupeň rovná sa cirka 3% teploty, 6 až 9% tepla a zase keď ráno o 4. o 5. tú hlavicu zapnete, aby tam o 7. znova bola teplota, tak plus minus samozrejme ten tepelný štandard by mal byť zachovaný. Samozrejme sú rôzne budovy, ktoré sú rôzne otočené, majú niektoré, povedzme, že zle zateplené alebo nezateplené časti alebo majú chladnejšie steny. Čiže to, čo sa, keďže sme to začali nasadzovať asi 2 týždne dozadu, tak to, čo sa momentálne snažíme nastaviť, že a vidíte to pri tých teplotách, že
nie vždy nastavenie na radiátory udržuje rovnakú teplotu v budove, takže v niektorých budovách alebo triedách materských škôl musíte trochu inak nastaviť radiátory, aby ste udržali tú teplotu a závisí to samozrejme od toho, ako je tá trieda otočená, či je na prízemí, či je na poschodí, či má niekde nejaké štruktúrálne chyby, že niekde netesní poriadne, alebo sú niekde v nej praskliny a podobne a cez toto uniká viac tepla, takže momentálne to nastavujeme, ale nemyslím si, že by teplota mala byť nižšie, ako sú vyhláškou určené štandardy, čiže my určite si nemôžeme dovoliť ísť pod tom, ako je zákonom stanovená vyhláška, ale keď sa napríklad pozrete, čo ma v celku prekvapuje, že pozrite si zrazu, ako je nastavená teplota v miestnosti, ktorá má označenie archív a v archíve máte 23 alebo 24 stupňov na termostatickej hlavici, tak je vám asi jasné, že v archíve nemusí byť teplota 24 stupňov, takisto keď si pozriete, že niekde je miestnosť vedúcej školskej jedálne a tá má nastavených, ja neviem, 28 stupňov, tak tiež mi to asi nepríde adekvátne, čiže kým v minulosti není v kapacitách nikoho, aby dennodenne chodil a kontroloval, v momente, keď máte smart hlavice, tak sklad som zrovna dneska videl, že niektorý bol vykúrený na 26 stupňov, neviem, ktorý sklad na Slovensku podľa akej normy alebo predpisu alebo požiadavky by mal byť vyhriatý na 26 stupňov, aj keby tam zrovna nebolo 26 alebo 24, tak žiadny sklad bežne používaný v budovách základných a materských škôl nemá dôvod byť vyhriatý na takúto teplotu. Len keď nemáte smart hlavicu, ktorá vám prenáša v nejakých intervaloch pravidelnú teplotu, tak takéto veci neviete skontrolovať a neviete si to ísť riešiť, lebo naozaj zoberte si, že v tých školách je od 90 do 120 termostatických hlavíc. Keby ste ich každý deň iba raz skontrolovali, tak nerobíte nič iné. A keď ich potrebujete skontrolovať niekoľkokrát denne, tak iným spôsobom ako takto sa to nedá. Otázka od Pavla. Chválim váš mapový portál. V rámci transparentnosti navrhujem zverejniť v mapách aj schválenú a prebiehajúcu výstavbu a územný plán. Váš názor? Samozrejme, s týmto vôbec my nemáme problém, ale ako najväčší problém je v tom, že my potrebujeme nastaviť systém, aby sa takéto veci tam zobrazovali v rámci toho, že aby sa na nič nezabudlo, lebo keď to robíte ad hoc, že niekto to spracoval, že potrebujete nastaviť systém na úrade tak, aby súčasťou či už územnoplánovacej informácie na nejaký pozemok alebo žiadosti alebo začatie nejakého konania pre nejaký pozemok bol zverejnený. Len mapový portál je jedna vec, my by sme radi spravili aj nejaký, nazval by som to, že portál, kde sa človek vie zaregistrovať a vie si proaktívne napísať, že zaujíma sa o výrubové konania, o stavebné konania alebo o stavebné konania v svojej oblasti, kde býva, dvory 5, dvory 6, lúky 1, háje 1, neviem čo. A tým pádom mu proaktívne príde informácia, ktorá sa týka, potom si ju môže samozrejme na tom mapovom portáli pozerať, lebo to je podľa mňa to, čo by malo byť, že obec by mala proaktívne informovať ľudí o oblasti, o ktoré sa zaujímajú, aby nemuseli potom zrazu byť prekvapení, lebo na tej verejnej úradnej tabuli čo si budeme rozprávať, nikto na ňu nechodí a nikto sa tam nejak o niektoré informácie, akože musíte vedieť, že tam je niečo zavesené, aj keď to tam je zavesené 14 dní, ale pokiaľ tam pravidelne nechodíte a aktívne v tom nehľadáte, napriek tomu, že to je tzv. Doručovanie verejnou vyhláškou, tak vám môže niektorá informácia uísť. Takže myslím si, že to nie je problém dať do toho mapového portálu, ale určite ešte okrem toho mapového portálu by sme chceli robiť aj nejakú notifikáciu, kde si občan zaškrkne, o čo má záujem a okrem toho by mu chodili informácie aj ďalšie, o ktorých by proaktívne sme vedeli informovať, ktoré nám samozrejme zákon umožňuje. A vzhľadom k tomu, že dneska budem musieť o 19:30 ísť pre deti, ale teda o 19:30 ich musím vyzdvihnúť a ešte sa musím k tým dostať, takže dneska skončíme trochu na čas, to znamená, že budeme do 19:00 a preto máme posledné 3-4 otázky. Otázka od Jany. Trávniky sú po 10 ročiach kosenia a odvážania pokosenej trávy v dosť zlom stave. Nedal by sa ju na jar zmúčovať a nechať na mieste, aby sa rozložila a trávniky trochu oživila? Myslím si, že toto nebude problém trávnikov. Problém trávnikov je podľa mňa v tom, že ono nikdy o kvalitné trávniky sa nejednalo, tie trávniky neboli nejakým spôsobom vysadené, sú to častokrát už dneska buriniska aj z dôvodu, že sa v niektorých časoch nekosilo dostatočne často a keď kosíte trávu pravidelne, tak tráva je svojou podstatou tiež čiastočne buriná
a dokáže tie ostatné buriny zadusiť, ale keď trávu nekosíte, tak tráva svojim vyrastie len do určitej výšky, tá burina ju prerastie a potom sa tá burina nejakým spôsobom vysemení a začnú ďalšie púpavy, podľače a všetko možné rásť viac. Potom zase tá situácia je opačná, že tie buriny sa ďalej rýchlejšie roznášajú a zatlačujú tú trávu. Takže jedna z vecí, ktorú si môžete ísť pozrieť na Fedinovú a Ševčenkovú, keď dneska zrovna celku pekne upravený trávnik Západoslovenská distribučná rozkopala, lebo tam bol výpadok zo včera, kedy sa tam porušilo vysoké napätie a museli ho opraviť, tak nám bohužiaľ rozkopali pred 2 mesiacmi kompletne opravovaný trávnik. To, čo sa snažíme robiť, je, že ideme vo veľkom opravovať chodníky, to som hovoril, ale popri chodníkoch sa snažíme aj vysázať trávové koberce, aby sme tú trávu s novou kvalitne pripravenou zeminou a s kvalitným porastom tam dostali. Čiže tá cesta, ktorá je popri opravy chodníkov, by sme chceli týmto spôsobom aj vymeniť a zlepšiť kvalitu trávnikov. Je to zhruba na budúci rok máme nejakých 60 000 metrov štvorcových chodníkov, ktoré chceme opraviť a zhruba 40 000 metrov štvorcových, to sú 4 hektáre, v prepočte nejakých 6-7 futbalových ihrísk, trávnatých kobercov, či už teda v oblasti Draždiaka, v niektorých areáloch základných škôl, alebo teda najmä oblasti popri opravovaných chodníkoch. Takže myslím si, že toto je prvá cesta, ktorú robíme, ale samozrejme budeme sa snažiť aj inými cestami, vertikutátorom a inými vecami prevzdušniť, prečistiť a tak ďalej. Len hovorím, dneska sú niektoré časti tak zaburinené, že pokiaľ nepoužijete nejaký Roundup alebo niečo podobné, na čo sú ľudia dosť hákliví, tak neviete tú burinu vykinožiť a asi iným spôsobom to bude robené ťažšie, ale hovorím, budeme hľadať aj iné spôsoby. Momentálne máme nastavený ten spôsob na výsadbu nových trávnatých kobercov a postupom času by sa veľká časť takých tých parkových a blízko detských ihrísk mala vedieť týmto spôsobom zmeniť, ale samozrejme budeme pracovať aj na takých lúčných lúkach, o ktorých sa v minulosti hovorilo kvôli tomu, že tráva je síce pekná zelená, ale jej problém je, že potom není dostatočné množstvo pre včeličky a rôzne iný hmyz, aby mohla tam byť, takže budeme sa snažiť samozrejme to nejak pokombinovať. Otázka od Michala. Dobrý večer. Viete nejaký update ohľadom rozvoja centrálnej osy Petržalky, kde chce mesto zastavať značnú časť zelene okolo chorvátskeho ramena? Informáciu mám, viem, že boli nejaké stretnutia, na ktoré chodil skôr kolega poslanec Karman a ja už som na niektoré stretnutia nechodil, ale viem, že teda bola nejaké memorandum podpísané medzi developerom a hlavným mestom ohľadom výstavby, keďže hlavné mesto je vlastníkom a súčasne hlavné mesto aj na základe žiadosti rieši záväzné stanovisko k investičným činnostiam, tak v prípade, že hlavné mesto ako vlastník s niečím súhlasí a súčasne dá aj súhlasné stanovisko ako orgán územného plánovania, tak mestská časť ako stavebný úrad, ako prenesený výkon štátnej správy má už v celku dosť obmedzené možnosti, pokiaľ sú tam všetky ostatné veci dodržané, a namietať aj do súlade s územným plánom, namietať, čo sa tam má postaviť. Čiže tú úlohu toho, že čo niekde má byť a za akých podmienok a čo sa môže a čo sa nemôže, robí hlavné mesto svojimi záväznými stanoviskami k investičnej činnosti, kedy buď dá, nedá, alebo dá s podmienkami. Už keď je to takto, a to bože ešte, keď je teda hlavné mesto vlastník, tak ak je to s jeho súhlasom a s jeho odsúhlasením záväzného stanoviska investičnej činnosti, nebudeme vedieť my s tým nič urobiť, len rešpektovať rozhodnutie hlavného mesta. Takže viem, že niečo sa tam podpisovalo, niečo by sa tam malo robiť a má to aj súvisieť trochu s električkou, lebo sú to na to nadväzujúce cesty, chodníky a tak ďalej. Ale teda skúsime zistiť bližšie informácie.
Kolegovia mi avizujú, že posledná otázka od Dušana. Zaujímalo by ma, ako sa bude riešiť parkovanie v jazdných pruhoch. Parkovanie v jazdných pruhoch v zmysle vyhlášky máte povolené parkovanie, ak necháte aspoň 3 metre v každom jazdnom smere. Čiže v prípade, keď máte niekde dvojprúdovku, a to sú všetko cesty miestnej komunikácie druhej triedy, kadiaľ chodí mestská hromadná doprava, ktoré spravuje hlavné mesto, ako napríklad Bratská, Budatínska, Lietavská, Romanová, Mamatejová, Jiráskova a podobne, tak môžete odstaviť, pokiaľ to dopravné značenie nezakazuje, môžete odstaviť auto v jednom z jazdných pruhov, ak tam teda necháte jeden. Samozrejme, keď je to dvojprúdovka, môže to spôsobiť komplikácie, lebo ľudia sú zvyknutí, že tam môžu ísť dve autá, keď jedno zastaví, tak to môže byť problém. Myslím, že všetci, čo bývajú na Romanovej, Rovniankovej alebo na Budatínskej, Lietavskej sú zvyknutí na to, že na tom, alebo aj na Bratskej, sú zvyknutí, že ten jeden jazdný pruh sa používa na parkovanie. S tým, že teda po dohode s hlavným mestom pre nás bol najväčší problém, že parkovanie v tomto jazdnom pruhu je neregulované. To znamená, že tam niektorí zastavia auto v lepšom prípade na pár dní, v horšom prípade na niekoľko týždňov alebo mesiacov a neexistuje, tak ako v minulosti na parkoviskách, žiadny legálny nástroj, ako ich odtiaľ dostať preč. Takže bola dohoda s mestom, že sa tieto ulice Budatínska, Lietavská, Bratská zaregulujú a dajú sa dočasne do teda Petržalského parkovacieho systému, dokedy magistrát nebude mať teda pas a nedá si ich do nejakého centrálneho svojho systému. A trochu tam je teda spor v tom, že my sme zastávali názor, že v tom prechodnom období má byť zachované čo najväčšie množstvo parkovacích miest, lebo znižovaním počtu parkovacích miest sa teda tá situácia výrazne zhoršuje. Mesto sa snaží robiť cyklotrasy, čo by nebol až taký problém, pokiaľ by tie cyklotrasy v niektorých prípadoch neboli odniekaďaľ nikam. To znamená, že zrušia sa parkovacie miesta, ale ostane vám cyklotrasa, na ktorú sa nemáte ako dostať a keď sa dostanete na jej koniec, tak sa zase nemáte dostať ako ďalej, lebo nikde nič predtým a nič za tým nezačína a nekončí. A v tom trochu máme teda spor, že a my tvrdíme mestu, že dobre, keď príde a bude robiť pas systém a urobí to na úkor parkovacích miest a verí si, že mu tie miesta chýbať nebudú, je to jeho zodpovednosť. Ale v našom systéme trváme na tom, aby bolo zachované maximálne množstvo parkovacích miest, lebo v prípade, že to urobia týmto spôsobom a tie parkovacie miesta tam chýbajú, tak ľudia a dávajú to do nášho systému, tak tí ľudia si myslia, že to je naše rozhodnutia, že z dôvodu nami upravenej regulácie parkovania vzniká komplikácia. Takže v tomto sa momentálne nejakým spôsobom máme iný názor a snažíme sa s mestom dohodnúť. Uvidím, malo to byť do konca tohto kalendárneho roku. Podľa dohody verím, že sa to začiatkom budúceho kalendárneho roka zrealizuje a parkovacie miesta pozdĺž ulic Romanova, Rovnianková, Mamatejová, Budatínska, Lietavská, Bratská budú zaradené do Petržalského dočasného parkovacieho systému a tým pádom sa prestanú využívať na týždenné a niekoľko týždenné mesačné odstavenia, či už vozidiel alebo vrakov. To bola posledná otázka, samozrejme na všetky ostatné budú snažiť sa kolegovia odpovedať, na ktoré som nestihol odpovedať ja, čiže ešte raz veľmi pekne ďakujem za vašu priazeň, verím, že aj v budúcom roku a teda v novoročnom Starostovi online sa znova stretneme. V prípade, že máte nejaké podnety, prosím, posielajte ich na náš e-mail podnety@petržalka.sk alebo ich registrujte cez náš webový portál podnety.petržalka.sk alebo cez náš WhatsApp 0947 487 088. Prajem príjemné prežitie sviatkov, oddychnite si všetci, strávte čo najviac času v kruhu svojej rodiny. Do nového roka želám veľa úspechov, najmä zdravia, ktoré je veľmi dôležité a teším sa teda na január, takisto na naše vianočné trhy, ktoré ešte potrvajú do tejto stredy. Dovidenia, pekný večer.